som celý ja do piče. Mňa to v kuse musí dobehnúť, kurva, ale prečo práve mňa? Celý život ma to sprevádzalo. Viete, ja som z Lučenca, tak sme tam chodievali hrávať ako deti a furt nás tam jebali tí cigáni. Aj rozhodcovia nás tam jebali, všetci nás tam jebali. Boli sme ešte len chlapci a cestou odtiaľ sme furt plakali. No a potom, keď som hrával za Dunajsku, sme tam hrali v finále slovenského pohára s Košicami. Prehrali sme na penáltu. Ja som povedal, že do toho mesta už nevojdem. A o 3 roky na to hráme s Trnavou o titul. Ja sa pozriem na vylosovanie posledného kola. Rimavská sobota do piče. Do pekla idem. Akože nový majiteľ a chcel vyhodiť všetkých trénerov, takže ja som povedal, že
Tréneri nie sú na vide. Na vide sú hráči. Tak vyhodil aj mňa. Tak som šiel do Senca a Senec dáva prípravný zápas proti Trnave. Trénovali ju Laco Jurkevi. Laco Jurkevi. A pýta sa ma, čo tu robíš? Ale Petr Žalka ma vyhodila. A nechci si to zapravili, čo? Vy to vybavíte? Není problém. Keď som prichádzal... Trnava sa v poslednom kole zachraňovala Humennom. Miro, keď ich bol zranený, tak som štál ja a vyhrali sme 1-2. Nádhera. Hovorilo sa o tom, koľko financií museli vynaložiť, aby sa zachránili. Taký bol futbal. Do Trnavy ma zavolali, aby som vybudoval mužstvo, ktoré by v krátkej dobe dokázalo bojovať o titul. Predtým som hrával v Košiciach. Nevedel som pochopiť Jusa, ktorý k nám prišiel z Košiček. My sme mu nedali ani tretinu toho, čo mal tam. Ale ja som vtedy jebal na peniaze. No, ale prišiel k nám, lebo sa tam vtedy pohárkal s trénerom. Tak akože naozaj. Ten starý v Košiciach to bol čistý kokot. Lebo mňa mal Šaňo, majiteľ, strašne rád. Ja som ho aj volal Šani Báči a on ma, prisahám Bohu, bral ako syna. Ale ten starý si ho omotal okolo prsta. Raz pred zápasom som bol sám v kabíne a vymenial som si koliky na kopačkách. A zrazu niekto vošiel a pýta sa ma, že kde sú ostatní. A ja hovorím, však o poschode vyššie, nie? Majú tam prípravu a hneď tam idem aj ja. A on mi hovorí, že tu máš toto daj trénerovi, hej? A dáva mi papier. Ja sa pozriem na ten papier a vidím, zostáva na zápas od Šani Báči. Oni proste posielali trénerovi papier, kto má hrať. No tak šiel som hore, počkal som, kým všetci prídu, prišiel aj starý a postavil sa k tabuli. Ono začínal sa zvyčajne zostavou na zápas a on nevedel, čo má robiť, lebo nemal ten papier. No. Tak ja som len čakal. Vedel som, že bez toho nezačne a on začal. Chlapci, je to dôležitý zápas. Nie, počkaj, nie, ono... On hovoril tak československy, že kľúci máme teďka akože ako dežbiš Prešovem, jo? A potrebujeme ako vyhrať, jo? A už nevedel čo ďalej, tak sa ho pýtam, tréner! Cože? Ale kto hrá? A on celý zbledol. Nepší! Chce ísť preč, ale ja mu hovorím, trénerko, nemusíte nikam chodiť. A pred všetkými som mu dal ten papier od Šani Báčiho. Celý očervenel a ja som mu povedal, tréner, vy ste v mojich očiach skončili. Tak jasné, hneď to išiel povedať Šani Báčimu. Šani Báči potom prišiel za mnou a povedal. Jusikam, čo je to, piče? Ale Šani Báči, to, čo to je za kokota? Po takýmto trénerom mám trénovať? Môžem si zbaliť veci aj spreč. Tak mi potom rozviazali pracovnú zmluvu a bolo. Choď do píče, opusti Košice, naše sa netrápi, ako to Trnávi. My sme sa získali za pár korun!
nastúpil do Ačka ako 17-ročný. Trnava vtedy na to nebola dobré a to bolo fajn pre nás mladých odchovancov, lebo nám vtedy dali šancu. Veľa tých hráčov bolo mladých a chceli niečo dosiahnuť. To bola jedna skupina. Robo, toho zabudol. Však ten bol tiež mladý. Čo hrával? S Hrabalom vo dvojici, ten stoper. Bože, jak sa volá? A teraz mi to vypadlo, kvôli vám. Ale áno, vieš, jak sa volá? S Hrabalom hrával vo dvojici, taký behavý chlapec. Tak sa volá aj Studenkovej muž, to isté viete. No, nie, že poviete Párnický, však s tým už režia chudák, ten už je nebohý. Ale teraz čo má? Taký mladý, no, taký no, však hubu furt robí, tak no bumba, tady boli v kultúráku, no jak sa volá? No, ale ježiš, ale priezvisko. Kostka. Rastio Kostka. Bola skromná. Boli radi, že som ich našiel a zabudoval do mužstva, kde smierne si vážili, že môžu byť jeho súčasťou. Jaro Mačák hral v Poprade v 4. lígu. Nechcel veriť, že ho mám do Spartaka. Jano Kapko. Počkaj. Áno, jasne, Jano Kapko. Jano Kapko. Áno, legenda Dunajskej Stredy. Obľúbený strašne. Čo, Jano bol takýto človek, že ho na chleba natreš. Posledné by ti dal. Keby si nemal do topánky, dá si dole svoje a domov ideš posí holý rozjebaný. Ty, zasrán. Chcel som ho ešte, keď som bol v Slovane a jeho vyhodili z Dukly Praha. A prečo ho vyhodili? Neviem. A neprišiel na nejaký zápas. On mal rád alkohol, dievčatá, karty. Chcel som ho do Slovana, ale tamojší riaditeľ povedal, že alkoholikov neberieme. Ja som potom odišiel do Dunajskej. Tam už sa ma nikto nepýtal, či je alkoholik alebo nie. Prišiel do Dunajskej, dosial som si najväčšie úspechy. Československý pohár vyhrali. No, dobre, skrátka prišiel do Dunajskej, našiel si ženu, rodinu, deti, dal sa dokopy. Ja som potom z Dunajskej odišiel do Maďarska do Litry, z Litry do Polska a potom z Polska už do Trhy. Však Karolko, však ale povedzte vy. Keď som v Trnave začal budovať káder, chýbal nám pravý obranca, tak sa pýtam, čo je s Kapkou? Ozaj, čo je s Kapkom? Nikto nevedel. Našli sme ho v nejakej rakúskej jedine. Ale Trnava na tom ešte stále nebola dobre. Ukázalo sa, že naozaj hrá v nejakej regionálnej súťaži niekde v Rakúsku. Nevedeli kde, ale mali na neho telefónne číslo. Jak sa volá tá debina? Zobral som telefón, hovorím. Ja. Jano? Chceš ešte hrať ligu? Čo hovoríte? Že on už má 33 rokov a počať. Chceš ešte hrať prvú ligu? Taký vtip pôjde po rakúsku. Za mnou príde aj do pekla. Počúvaj, poď delom, nech si na tréningu. Jan? Jan, halo, Jan? Jan Spartak, dá si Supermanča. Ty Hekl, Susanna von Hekl. Jan? Jan? Položil. Je, fiš amen! Pardon, tá dedina, fiš amen. Dobre, chlapci, stačilo. Keď som bol ešte v tých Košiciach. Je, ty to máš, tak aj tak sme išli zostali na sústredenie do také, hej. A on najebal do autobusu toľko činiek a švédskych bední, hej. A pritom sme mali zaplatené fitko. Že normálne vypadlo dno a my sme normálne tlačili ten autobus takto na Štrbské pleso. A ja sám. Ja nemusím trénovať, lebo ja mám stehna ako Roberto Carlos. Ja nemusím mám dobro. Roberto Carlos. A predtým, ako som prišiel do Trnavy, všech snížom som bol na stáži v Nemecku. No, učil som sa po nemecky v Goetheho inštitúte. A odtiaľ som chodieval na tréningy Bayernu. A tam som to videl prvýkrát. Oni ti už vtedy používali výraz pressing. Pressing, chlapci. To je niečo. Chlapci, pressing. No nátlakový spôsob hry, desiatý počiare, hore, dole, vrch, ježi, to sa nám beháte. Karolko, nechcel som len nevedeli. No, ale si
pýtam, že na čo nám to, na čo nám to, keď máme zaplatené to bytomé. No, no. A ja som potom zistil, na čo nám to, my sme s tými činkami museli behať. Môžem vám to názorne ukázať? Jasne, ukážem. Tie bol jednu 5-kilovú činku do jednej ruky, do druhej druhu, a utekal si do piču 500. Juso! Čistý kokot. To je skočicia. Dobre, takže presi. Dôležité bolo vidieť, ako to trénu. Ako sa k tomu dopracovať v oblasti myslenia. Viete, dovtedy útočník zaútočil, odviedol kus dobrej roboty, unavil sa. A v tých časoch sa väčšinou poklusom vracal do obrany. A zrazu ich bolo treba prinútiť, aby sa okamžite zapájali do defenzívnej činnosti. A na to potrebujete čo? Na to potrebujete koničku? Pán tréner, a to bola sama operácia. Lebo jeden mal dojebaný meniskus. Meniskus. Áno, ďalší mal dojebané tieto slabiny. Triesla. Aj triesla. A to bolo všetko po tých jeho kokotských tréningoch. Tak som prišiel za ním a sa ho pýtam, že tréner, jak je možné ísť v sobotu na zápas, keď sa jednoducho netešíme na tú ligu, lebo sme dojebaní, čo až? No. Bolo zložité o tom hráčov presvedčiť, ale v tom mi hodne pomohol Zelenský. Asistent trénera. Čo som ti povedal pred zápasom? Nešpekuluj. Hra jednoducho, daj si to z jednej. Ne, ty to všetko robíš naopak. Všetko naopak, do piče! Jednu loptu si dobre nedal. Jednu! Dopredu, čo chceš loptu dať, neskoro to je, kľúčkuješ. Teraz, do piče, dostal si sa na brankovú čáru, si predný, hrať ti uteka do 16-ky, kokos, ja keby som bol útočník, ja sa tak nakopem do prdele, že sa poseš! Aby som ja musel 20 metrov šprintovať a ty dojdeš na čáru a ideš tam robiť ze sva. Hedole, ja nevím! Robert Takarovská! Tak to je unika. Unika, dobiče. Čak vy si pletete dojmy a pojmy. Vy nevíte základné futbalové veci. Základné futbalové veci, čo mu deti školky ovládajú. Futbal to není tenis, že sa spolinom ja nevím sa na seba. Futbal je kolektívna hra a vy sa naberáte na tom ihrisku, no? Aj pri tom bráne vy sa naberáte, lebo hovorím, že nadaleko máte hráča. Koľko rád si zakúšťo? Čak to kurá, vy sa teda na výšku! To niekedy stačí na výšku za 3-4 metra, alebo 5, alebo 10, aby som sa k nemu dostal. Potom s tým nemôže hrať a keď s tým bude hrať, tak máme šancu loptu získať. 3-4 razy ste to takto dobre spravili. No, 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 to už bolo niečo. Ne sme mali loptu tam pri 16-ke. Ty kam ideš? Sempot ti hovorím. Ty pri prvom gole kričíš, že ty nikto nezakričal. Kto ty má? Ty máš dva posadené na tribúne, tá ty má kričať? A ty nekričíš na 2 metre za sebou? Presne. A ty so mnou ešte debatovať budeš? Diskutovať? No, takže ja som ho nevidel. Ty si ho nevidel? No, ja som fakt nevidel to. Chalani, on ho nevidel. Reflektor zasvietil, do očí sme hrali oči. Aha. No dobre, tak sadne do auta. Dobre. Chod tuto na križovatku. Dobre. Prídi sem a nezastav na stopke a povedz... Že nevidel si ho! Tak urob to! A urob to takto 3 razy a ty garantuješ, že z prvou razy tak jedenkrát dá ľavu. No však urob to! A uvidíš, koľko tam budeš mať bezodan. A tej sa tu by to vidí, tu na prca. To by všetci takto berete. Jeden ho nevidel, druhý ho nevidel, tretí, štvrtý, pátý, osmý. Tak potom berete, buď vás chlapci do piči. Lenže ja nemám auto. Tak si ho kúr!
Kamenecký. On mal taký moutný hlas. Ja mám tie hlasivky zo športu, som nebol taký odolný, viete. Leto, zima, človek je furt vonku, prší, sneží, teplo je. Človek furt kričí, no. Tak to dopadne. Ja som tiež prišiel po hlasivky. Bol som pedagóg, preto som strašil. Čakaj, ja mám hlasivky v prdeli. Som bol v kotli. Pondelok prišiel ráno o 8 a do 10 sme pozerali video. No tak keď sedíš 2 hodiny, no tak si dojebaný, nie? Tak mu hovoríš, že tréner, dajme si to video po tréningu pred obedom do piči, lebo sa tam rozsedíme, proste nemáme potom chuť sa hýbať. Ale ja som im tie záznamy aj tak púšťal. Ježiš, toto je minulé kolo, to bola taká strašná chyba, to si hneď rozoberieme, ale to sa nedá takto rýchlo. Ej, my Sťu! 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 Oni síce hovorili, že Sťu! Mali sme celkom dobre! Sťu! Ale na tých záznamoch bolo jasne, že tieto a tieto veci musíte robiť lepšie. Čo je to? Sťu! Karolko, nejde to. Sťu! Video sa spravil. Čo som ja, elektrotechnik, nejde opravu. Sťu! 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 Stipe? No, tak ešte raz, no. Tak je, odkom odbráň, áno, teraz tak, a tiež to sa nedá tak, takto rýchlo komentovať, no. Ej, vy Sťu! Stipe?
ešte raz. No, výborné, výborné, spomalený záber, teraz to uvidíme presne. Takže odkop od brány, áno, Stanko pekne odkopol, lopta má výšku a teraz pozrite na Mírka. Chce byť futbalový, leže za seba môj hráča a teraz dáva Laďuska, ale to je vysoké na Ďuska toto. A Stanko teraz pije vodu a už je v bráne. Hej, mi ťu! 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 Čo mi ten Ďuka praví? To počuj. Viete, tréner musí vedieť, ako sa prihovoriť 20 ľuďom tak, aby iba 40% bolo proti jem. 40%! A to už je slušné číslo. Karol, to začo nie je. Ale ja mu kázaj. Ďuso, postane. Čo je? Pece dal tej hre myšlenku. Však to bolo voľačo úplne inšie, voľačo na čo sme neboli zvyknutí. To malo úroveň Bundesligy, to bol útok za útokom. Ne, že sa prechádzali po ihrišťu, žiadny betón, no a ľudia začali chodziť na futbal. Za mojej éry bola v Trnave priemerná návšteva 17 tisíc divákov na zápas. Najprv chodili len skalní, 5-6 tisíc ľudí, lúskali tam jaderka, ale... V túto éru sa začali zaplnať tribúny. Mesto tým žilo. Každý súper tu dostal štvorku, petku. Začalo sa pekne hrať a ten fotbal bavil. Na tréningy sa chodilo pozerať 5000 ľudí. Ja som kúkal ako 5000 ľudí na Slovensku, na tréningy. To bola nádhera. Plné tribúny ľudí. Plné tribúny, ako dakedy, keď sme tu byli ako Konete na jas. Ako vtedy, keď tu bol aj kraj, chudák už je nebol. Atmosféra v Trnave bola jedna z najlepších, dokedy ste šli povedzte ľudia na žrami. Išli sme hore a ja som Trnave išiel. To bol ošiel tu. Si vedel, že keď ideš na fotbal, si ten fotbal užiješ. Keď dali dva góly, to bolo málo. V kotli to vrelo. Trnava, ole, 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 Trnava, ole, ole, Trnava, ole, ole, Trnava, ole, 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 Kotli boli väčšinu bandáči, ale teraz je na Slovensku taká situácia, že v Kotli sú väčšinu pravicovo orientovaní spoluobčania. Tedy, na boli bandáči! Takú partiu som už potom nikdy nezažil. Objednaná reštika, dobrať ženy, deti, všetci osprchovaní, objednaná reštika, to neprišlo na svoju, bohužiaľ pokuta. Miro sa naplatil. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah.
chceme vidieť gól! Včera my ťa Spartak nikdy neopustíme! My ťa Spartak... To je všetko, však ale my sme mali aj inače pokriky. SK Slovan, skurvena, Bratislava. Alebo ukáž piču nám ti jablko. Alebo fazulová omáčka, lekvárové slíže. Komu sa to nelúbi, nech nám rydo blíže. Aspoň tak, aspoň tak. Ale čo to má společné s futbalom, tak to nevím. Ania, Ania! Postupovali sme hore, aj herne, aj v tabulke. Prvý rok. Trnavy, to je pokoj teraz, keď som do Mosáku kresla ešte. No,
Ale ten Bobby mu furt len ukazuje, že prosím, prosím, no tak Šaňo hovorí o zoňa, osko, kurvo, piče, ja dám ti meno. Menia piča, Bobby, kam a povie, čo máš. Šéfo, nemáme peniaze na výplaty. No tak Šaňo zdvihol telefón, zavolal domov ústorníčke nejaká Marka, Betka, či Terka, či sa volala a hovorí jej. Žaneta, počúvaj. Vybavíš to? Bobikam, koľko potrebuješ? 15 miliónov! On bol pritom. Na druhej strane sa ozvalo niečo v tom zmysle, že či mu nehrabe alebo čo, ale po chvíli došol Kozák aj s Polákom a hovorí všetko vybavené! Jeden telefonát, 15 miliónov na mesačné výplaty. My sme mali rozpočet 7 miliónov na celý rok. Ale 7 miliónov, ale dáva nám riešek. Na mesačné výplaty. Ale aj tak, oni mali neobmedzený rozpočet, čak jak to tam privatizovali v tej VZ, však sa hovorí, že Šaňo poslal svojho šoféra, že choď tam a tam a priniesť mi tri kufríky. Koľko mi je kufríky? Tri kufríky. A ten človek príde a dobre, takže jeden kufrík, druhý kufrík, tretí kufrík. Víš čo, ten si môžeš nechať. A toto robíme aj vo futbale. Ja som ale chalanom hovoril, že čím dlhšie budeme čakať, tak tým sa viac bude zvyšovať tlak od Košíc. Nehovoril som to? Tak. Lebo keby Šani Báči videl Peťku pred koncom, že je vymalované, tak na to jebe. Ale keď videl, že sa ešte dá, to proste nedá sa šťať proti vetru. A to naozaj, so všetkými súpermi, čo sme hrali, tak oni všetko mastili. To len počuješ od súperových hráčov, že dostali sme 300 tisíc. 300 tisíc? 600 tisíc dostali vtedy Bardiove na Hlavke, nás porazili proste. Takéto peniaze sluboval Šani Báč. On mal jednoducho všetko. Keby si zaumienil, že zatvorí tú onú obuvnú Bardiovskú, tak domov ideš bosý holý rozjebaný. A k tomu povie čo? Čo? Ale akých 600 tisíc, 15 minút by to dávať za také sumy, aký zdostíha sázok, ty vole, ty si vymýšľaš 15 megatitúk. Nikola, pred koncom sme v Bardiove prehrali zápas, ktorý vyvolával pochybnosť. Raz večer som prišiel do fórumu a som tam nejaké jedanie. Hneď pri bare si ma odchytili fanúšikovia a hovoria, že včera tu bol váš hráč s tými a tými a rozdávali sa tu nejaké obálky. Aj oni chlapi, to není možné. A ja som ich ani nepoznal. Však my chodíme na západnú tribúnu už 4 roky. Hovorím, nehnevajte sa, ale ja o vás neviem. Ale tak zobral som vedenie, informoval ľudí v klube a zavolali sme Karola. Karolko, počuli sme o hráčovi, ktorý bral peniaze v hoteli Fórum. No a Karol to zobral na vedomie a povedal nám všetkým. Tréner som ja a ja verím svojmu mužstvu. A hned na to prišiel ten Bardejov. No a tam tiež do piči. Pískal sa taký rozhodca, slovanisticky, plený jak vápno. No, tak už aj umrel. Vieš, koľko sme tam mali šanci? Sme hrali na jednu bránu, oni mali jediný roh a dali z toho gól. Som ho dojebal v kabíne do piči, tak ide rok a tá lopta sa točila smerom k bráne. Ešte mi robí pri sám si. A on cúval, chcel si ju jednúť nad bránu. Namiesto toho, čo to boxoval, chcel si ju chytiť, ale on ho som vrátil rukou. A bum, do brány. Čo mu na to povieš?
Veď aj teraz brankári robia chyby a kto im na to čo povie? Po finále Ligy majstrov spravil brankár dve také chyby. Takže toto bol gól na 2-1 a my sme prehrali. Nikto si nepriznal, že sa niečo dialo, ale ja som doteraz presvedčený o tom, že áno. Nikto okrem mňa a môjho šoféra na tom zápase v Bardejove nebol. Žiadny fanúšikov ja. Prehrali sme tam podupne. Dostali sme gól z rohu. Ale ja viem dosť tých hráčov gemloval a dosť chodil. Vydrakávať predávky. Ja viete, keď si nejakým spolupracujete a veríte tým ľuďom a potom sa stane takáto vec, a vy neviete, či sa stala úmyselne alebo neúmyselne, to je psychologický teror. Ja som sa to snažil tak decentne publikovať, ale aj tak sa všetci cítili urazení. Doteraz mi to mnohí nevedia odpustiť, že som sa zachoval tak, ako som sa zachoval, ale ja som presvedčený o tom, že aj tí hráči boli v tom, že sme ten titul nezískali. Prosím ťa, veď aj hráči sú len ľudia, veď vidíte aj dnes, že sa dopúšťajú chyb a nikoho za to neobesia. Z tých našich, ktorí boli vtedy na ihrisku, chceli všetci titul. To neexistuje, že by niektorí z nich za nejaké peniaze. Oni nemali v minulosti nič, na čo by mohli budovať. Toto bola ich jedinečná šanca. Mašek, došol v útorok potom Bardejove na tréning na novej oktávy. No ten ránu mohol mašek, kde? To bolo nové auto. Však tá Fabia či teda piča stála 90 tisíc korun. A my sme mali 20 tisícové platy do piča, oni sa čudovali, že Stano prišiel na novom aute. No tak si kúpil nové auto, tak prišiel na novom aute, tak čo tu neviete dostať, že to má za 3 mesiace zarobené s takýmito kokotinami. Ale to bola Felicia, ja som si kúpil Feliciu. Takže ja somár som si neuvedomil, že to bolo akorát v tom čase, keď sa tie zápasila a mali. No pochopte, ja som vždy dochádzal z hlavy a keď som šiel na tréning, tak som šiel normálne zračka, trojkou, električkou, práve ja neviem, Justinia Morek, našla to som do auta, otrénovali sme, išli sme na späť, potom odišiel, prišiel Stano Moravec, aj s ním som chodil, ale to je teda bráva, ale potom odišiel a nakoniec som ostal od Dušana Masera, chudák, mladý chalán, už zomrel, ocitá. Zomrel! To Dušan, kam? Hej, zomrel, no. Rakovinu mal. Olcita. Ja? Tak sme chodívali Olcitom. Pochopte, ja som 15 rokov hrával futbal a nemal som auto. A potom, keď už som bol v Marky v Trnave, už ma ani nemal dobrá, tak som šiel za Češníkom, teda za Vladom, len on mi povedal, že ja mám za ním prísť, on mal vtedy akorát firmu v Bratislave, tak som prišiel, som sa ohlásil, mal sa blbl. O čo ma stalo? Tu máš kľúče, dole auto. A ja že... Jak sa to vôbec otvára? A on že nevíš, že to si dole vysvetlá. A takto sa dostal Hyundai. Od Vlada. Ste tam zavolali, koľko to za trénera, som mi sa nedá hrať futbal. A ty odo mňa chceš, aby som spravil toto?
Veď ja tiež chcem urobiť kariéru, ja tiež chcem byť majster. A ty odo mňa chceš, aby som pustil zápas? A vieš, čo mi na to povedal? Však čo sa rozčuluješ, Čusi? Ja ti dám 1 000 000 korún. Vieš čo, Bobby? Nedávať nemusíš, daj svojej manželke, nech si na seba niečo kúpi. Ja mám svoje peniaze tu, aj prémie. A tie mám možno 3-krát väčšie, ako mi dávaš ty. A peniaze od teba nepotrebujem. Čo je? To bolo ešte prvú sezónu, keď som bol v Trnave a vtedy bol majster Slovan. No. Ja mám veľa kamošov tu v Trnave a niektorí mi hovoria, že počujem stanu. Ja neverím tomu, čo na teba vyprávajú. No to, keby si do toho, že si podrbal ten bardiel, no tak to víš aj sám. Ne, no tak to viem aj sám, no. No aby si to urobil na schvál, tak to by si možná byť moc dobrý herec. A takí herci žijú v Hollywoode, a nie v Trnave. Oči si ľudá, aj dušu zapredá, to za tebu je, a do konca bojuje. Bytka posledná je dávno skončená, a my pri sebe svatá krdo a plete. Potom Bardejove, to vám boli také signály, to mi povedal môj kamarát, on bol trávnikár na Spartaku a bol aj vo výbore, tak on mi to mi on povedal, že to vám normálne boli také signály, že oni by u každému hráčovi potrebovali 2 policajtov, aby ich strážili. To urobili Košičania. Je to stratégia, ako rozladiť súpera. Keď vypustíte fámu, že niekto predáva zápasy, stačí jeden funkcionár, aby to započul a súperi sa navzájom začnú podozrievať. Ďalší zápas sme hrali doma so Slovanom a normálne sme trénovali priešťanom na stredku ako vždy. A prišiel za mnou Dušan. Počkaj, tenčo dobre, prečo som to robil? Počkaj, Dušan, Masej Dušan? Normálne Dušan. Na rakadu. Hej. Ježiš, no a prišiel za mnou a hovorí, že Dušan, počúvaj Stano, že volajú ťa. Tak to už som ja vedel, že o čo sa jedná. No keď som tam šiel, ktorý ste sa krvi vo mne nedorezali. Tak som tam šiel. A už som sedeli všetci, aj Karol. Dobrý. Dobrý. O, Karol. No, riešime Bardejov. Zároveň sa bavíme o zajtrajšku. Počkajte, ja viem, že som urobil chybu. Chápete, ja som myslel, že som dostal jeden sprostý gól, ale že ma kvôli tomu vyhodia. No ale je to taký problém, zajtra hráme so Slovanom a... Čo ja viem, chceli by sme vyhrať. Ja by ste chceli vyhrať, ale... Ale my musíme vyhrať, a to je veľký rozdiel! No a potom tréner povedal, že... Ja zostavu meniť nebudem. Ja som pripravený na zajtrajší zápas. Áno, som pripravený na 100%. Áno, som pripravený na 100%, zajtra zápas vyhrám. Dobre, no. A bolo po debate. No a potom sme mali ešte večeru alebo čo a Karol prišiel za nami na izbu. Zajtra chytáš, nie? Jasné. Ste povedali, že víťazná zostáva sa nemení. Že by sme nevyhrali. No, ja viem, že sme nevyhrali, ale zajtra vyhráme. No ráno vyvesili zostavy a do brány idem ja. To bolo normálne, to bolo zemetrasenie, čo mi taký kameň padol zo srdca. A tak si hovorím,
Teraz si to všetci odserete a uvidíte. Ale tak bolo, že 4-0, či koľko sme vtedy Slovanu prkli. Ježiš, a jak sme sa toho zápasu báli a jak ich skúkli. Proste Sili Nemec mi po zápase hovorí, Puha, Stano, a nemožné si vyhytal. A normálne, na všetko sa zabudlo, normálne som chodil po meste, nic sa nestalo, hotovo. A ten Slovan, to už bolo dohodnuté. Čo bolo dohodnuté? Bojné nie. Čo ty vieš, sa stranu? To sú hry. Ktorý rozhodca bude pískať, to deleguje rozhodcov, to bude organizovať majstrovstvá sveta. Veď prečo odvolali Platiniho? Prečo? Lebo kupovali hlasy. Všetci kupujú hlasy. O tých informáciách, ktoré sme dostali, sme už potom skrátka podozrievali všetkých. Ale 3 roky sme to ťahali spolu. 3 roky! A od 3 rokov bola šanca to dotiahnuť do úspešného konca. A kto by nechcel titul? Veď aké by som získal titul, tak nerobím právnikára na Slovane. Robím ho v Trnave. Trénujem brankárov, ja neviem, žijem si a kráľ, aký by aj tí ľudia vedeli. Čo sme mi mali, aké odvedy slúbené od klubu, že dostaneme byt, že dostaneme auto a ešte aj získaš titul, veď sa opýtate, ktoréhokoľvek futbalistu, čo všetko by obetoval za titul, kurva. Viete, v zápase, ako bol ten posledný v Rimavskej sobote, zohráva dôležitú úlohu psychika. A keď celý čas počúvate len o tom, ako zabrániť tomu, aby Košičania neovplyvnili hráčov, tak... Tak hlavná vec, že 3 dni pred zápasom v Rimavskej sobote sme išli na 3 dni na sústredenie na Ružinu. Tak sa pýtam tréner, čo tam akože budeme robiť? Musíme zabrániť tomu, aby to niekto predal. Ale kto by predal titul? Ale to už mňa... Vy neveríte mužstvu, ktoré za vás bojuje 2 roky, na kedy koľko tam ideme na 3 dni? Však nehajte nás doma, štvrtok, piatok, sobotu odjedeme na Ružinu, tam sa vyspíme, v nedeľu odohráme zápas, vyhráme, hotovo, bereme pohár, koniec. Nie. On nám rozjebal štvrtok, piatok, prišli sme na Ružinu, samozrejme tá nám ihrisko nedala, tak sme len na nejakom pláci tam pri jazere trénovali. A tam bola tráva takto po kolena. A čo tam natrénuješ? Keru piču. Bolo to 11. júna 1997. Si to pamätám, jak dneska. Pred zápasom bolo celé mesto nevytržené. O ničom som sa nevyprával. Ja som bol pevne rozhodnutý, že na ten zápas musím ísť. Samozrejme, že do školy sme nešli. A čo si myslíte? Ja som išiel do školy. Ani ja som nešiel. Ja som bol telocvikár, ale to som sa musel normálne vypýtať. Lebo nášmu riaditeľovi nikto nesmiel klamať. No tak čo no? Tak šiel som za ním a povedal som pravdu, že pán riaditeľ... A do Rybavskej, víte? A do Rybavskej to sme išli už o 10. alebo 11. večer. Však ako deň predtým? Deň predtým. No, celá partia, 30-40 ľudí. Sme prestupovali Lučenci. Sme prestupovali a išli sme tam do takého non-stop baru. A tam všetci láknutí, že trnaváci ich došli zežrať. A my sme potom vytáhli fľašu šampanského. Ty veľké na oslavu. Tí, čo boli, tí červené, tí sme na čo boli na oslavu. Každý si dal pivo, panáka, ale nikto tam nedošiel robiť problémy. Všetci sa tešili na zápas, že konečne budeme mať titul. No, nikto nebol agresívny, tak v tom non-stope sa nás najprv zlakli, ale potom sme im dali gazetu z pesničku Trnave sa iba titul spomína, no a 2 hodiny to hralo do konečka. My sme išli kamarátovým ferovým služobným autom. No vidíte, ja už nebol. No o 7 ráno sme išli na autobus. Na autobus sme išli do Rybavskej a o 7 ráno a autobus sa ten bol úplne šok. Však mal tam 3-4 ľudí a zrazu mu tam došlo 30-40 takýchto podgurážených ľudí. No a automaticky k nemu putovala gazeta z pesničku. Prvé sa iba titul spomína. Musel to hrať. Na tú cestu
Ja na to nezabudnem nikdy v živote, lebo to bola eufória. Naozaj, my v tom aute, my sme všetci žili tým, že my ten titul z Rimavskej soboty, že my ho privezieme, že ten titul v Trnave bude. A to som nepovedal. Tak my sme išli kamarátovým ferovým služobným autom a predstavte si, no služobné auto, no tak on tam, no Nano mal bratislavskú ŠPZ, áno. No a pozor, pred nami to išla kopa, taká štrúdla autobusov do Rimavskej rovno z Trnavy a oni keď zbadali, v jednom dokonca dolnokrupanská dýchovka sa viezla, a oni keď zbadali tú bratislavskú ŠPZ, tak oni, no, začali nám gestikulovať, no, ale že my sme tiež gestikulovali, že zase do tých okien hore, že tam tiež nebláznite, že my sme Trnavčania, a oni nám gestikulovali, my ním, až do Rimavskej, no. A do Rimavskej, to sme došli okolo 8 hodiny ráno, no a futbal ten bol... O štvrtej pôvode, no. A niekedy boli aj 2-3 razy pred 3 zmeny, no, ale však... Do toho mesta od rána prichádzalo vázavať Trnava. No a po celom meste chodili cigáni v červených žigulákoch. Sami cigáni. No a z okien mávali s liskami, lebo však to ti bolo komplet vypredané. No a oni kurvi tí lisky predávali za 3-4-násobek ceny. Nehovorte, no, to som nevedel. No, za 3-4-násobek ceny. Že my keď došli do Rimavskej, naozaj to celé mesto, to ste mali vidieť, to bola červeno-čierna eufória, tam muselo byť 50% divákov z Trnavy. No odhaduje sa tak 7-8 tisíc ľudí. Hovorí, no, 50% minimálne. Ale to mesto bolo zaplavené červeno-čiernymi vlajkami. Nádhera, aj na zápase tam panovala taká domácka atmosféra. No a niekedy ľudia aj popreskakovali na štadión. Ja si na to trpím. No to bolo komplet vypredané. No, a tam bola hlava na hlave. To sa nedal, že pohľu. Nedalo. Keď si chcel pivo, si čakal 2 hodiny v rade. To som nešiel. Ja som prišiel futbal pozerať, vie tam rade stá. No a všetko bolo. Dýchovka tam hrávala. No, tá dolnokrupánska, no. Skandovalo sa všetko. Všetko bolo. Deň pred zápasom. To bol ešte normálne tréning na trnavskom štadióne. Som sa bol cestou zo školy pozrieť, že ako Karol ten tréning vedie. Tam bola pohoda. Chápete, že na základe toho tréningu ja som usúdil, že to už sa nemôže nič stať, že ten titul v Trnave bude. To nič, ale absolútne nič nenasvedčovalo tomu, ako katastrofálne, ako strašne dopadneme v tej Rimavskej sobote. Oh.
My sme si boli istí, že vyhráme. Ja som bol vykartovaný a sedel som na takom hokreliku vedľa striedača. Cez ten zápas som v podstate nemal ani robotu. Sa hralo na bránu supera. Oni by neboli vystredení na bránu celý 90 minút. Sme boli o 4 triedy lepší než oni, kokoti. Zápas bol v podstate bezproblémový. A potom! Ďuso dal penáltu. To už je vyvolené, to už si nikto nepripúšťal, že by sa volačo mohlo stáť. No. A potom prídeš do Trnavy a niekto ti povie, že ty koko, ty si predal zápas. Však keby som predal zápas, nie, tak jebem celú penáltu. Poviem, Igor, chod kopat, ja sa na to necítim. Čak, ale čo by mi povedal tréner, nie? Sme boli dohodnutí. Ja idem prvý, Jano ide druhý a tretí ide ono. Čmilo. Si myslíš, že by niekto išiel kopať tú penáltu? Ani jeden. Došol za nami na tribúnu taký feedback z Poltára, že aj on je fanúšik Spartaka, že chlapci, čo si dáte? No, tak mu hovoríme, že keď sa musíte stáť 2 hodiny v rade, takže pivo. A on že, ja tam mám známeho, ja to vybavím. No, vrátil sa za 20 minút, že pivo došlo. No a v každom tom plastovom kelinku mal pol litra vodky, že na oslavu. No to už si nikto nepripúšťal, že by sa volačo mohlo stáť, no ale potom... No a potom sa začali diať také veci, vy s Majom. S takým niečím sme nerátali, no? Došol Bartko, funkcionár z Košic, provokatívne s tým kufríkom, 6 alebo 7 bodyguardov okolo seba. Bartko. A ten ešte žije. Vidím ako test. Mal dve koriny a taký čierny kufrík. Na tom kufríku mal takú kovovú reťazku. A tam, kde sa kedysi dobiehala stovka, no kde sedeli rozhodcovia merali čas, tam sedel. To neveštilo nič, dobre. Čo preboha, čo tam robil? Športový riaditeľ prvý FC Košice, čo tam robil? Tedy bol majiteľom Rimavskej nejaký sedmák, tam majiteľ Taurisu. No a zase od nás z Trnavy, Jano Gabriel starší, on bol zase riaditeľom VUBčky. A ten sedmák od neho chcel úver, tuším, 40 miliónov do Taurisu či koľko. Tak náš Gabriel povedal, že okej, okay, ale koľko to bolo okej, okay, lebo zavolal Šaňo, že nie je tam do banky, že niekto nesie hotelovú tašku, tam dá cash a ideš a vtedy len cez polčas vyplatil 20 miliónov slovenských korún. No, cez polčas šiel Bartko dolu dovnútra, toto bolo neprehliadnutelné, úsmevy obuch a guchu. Futbal na Slovensku robia traje. Štyria ľudia. Inak je to len podvod. Taktiež máme slabých trénerov. A k rozhodcom sa radšej nechcem ani vyjadrovať. Väčšina sú to falošní ľudia. Nemajú žiaden bonton. Vázme. A zaujíma ich len jedlo po zápase. Potom potvrdili, že to, čo im tam cez polčas dávali, mnohí nezarobili ani za 10 rokov. Normálne. Sme tam mali hrať 4-0. Ale čo sa tam začalo diať? Oni hrali s takým nasadeným, tá Rimavská sobota. A
To nebol úplatok. Ne? Však prečo by on ako súkromná osoba nemohol dať hráčom peniaze? Ne? Čo však hrajte lepšie, urobte mi radosť. Ja som ale Karolovi hovoril cez spoločnosť, že musíme niečo zmeniť, že takto to ďalej nejde, tak zmeníme niečo. Tak ja pôjdem na stopera, ten pôjde vyššie. Na moje miesto pôjde Jaro. On už bol úplne v piči. Nevedel, čo má robiť, chudák. Teraz, keď trénujem, tak niektorí hráči sa ma pýtajú, že prečo nerobíme taktiku. Normálne, minule mi povedal jeden chalán z Ačka, že my sme nevedeli po zápase, že mi povie, že my sme nevedeli, čo sme mali hrať. Jakže si nevedel, čo máš hrať? Vybeneš na ihrisko, máš dať gól, nie? Ale za Karola sme nerobili nejakú zložitú taktiku. To boli jednoduché veci. My sme vybehli na ihrisko, začali sme behať. Keď sa nám herne nedarilo, tak sme supera obehali a potom sme mu dali gól. Trénoval mi jachlým blok. Ani s ním to nebolo iné. To bolo všetko jednoduché veci. Získaj loptu, ja ti hrač to nabehu. Uvidíme, čo z toho bude. Stráta lopty, ťahnuť sa a brániť. Najhoršie na tom bolo, že on ešte chcel, aby sme hrali pressing. Ja som vtedy išiel na druhý polčas s Janom Gabrielom mladším, on vtedy nehral a hovoríme, že Ďusi, ustrážte to tam, nepúšte do nich, na ktorý kokot hráte pressing. Veď oni teraz musia dať ten gól, aby pomohli hentým a tie peniaze tam ostali. Tak ja som potom chalanov zavolal takto do kruhu a hovorím, chalani, súhneme. Chalani, súhneme. Súhneme. Zavreme. Získame. Kontra. Po tom prvom góle, ja som mal taký pocit, že Trnava hrá tak, ako keby sa už nič nemohlo stať. Neviem prečo. Ja som to vnímal tak, že naši hráči si tam išli po remizu. Ak by sme remizovali, mali by sme rovnaký počet bodov s Košicami a rozhodoval by dodatočný zápas na neutrálnej pôde. Po veľkom sa vtedy hovorilo, že rozhodne dodatočný zápas Prievidzi a zdalo sa, že to vyhovuje všetkým, aj hráčom. Vrátane rozhodcov, o ktorých som tiež presvedčený, že zo strany Košic niečo dostali. No, 54. minúta, centre do 16. A Stanko, teraz to môžeš vidieť presne. Tak namiesto toho, aby si na tú loptu išiel, spolahol si sa na dvoch spoluhráčov, takže samozrejme to je zákon schválnosti, spoza tých dvoch hráčov, takto, noha, a bum! 1-1! Ja! Ty koko, čo ti jebe? Ich prvý gol padol po štandardke, oni to kopali tak z kraja, ale tá lopta prepadla cez nás všetkých, taká trma vrbata bola, to bol normálny gol. Ale prosím ťa, to keď sme dostali ten kokocký gol, tak vtedy začali bláznie. Hovorím, chalani, kľud, my dáme gole v 92. minúte a ideme do piči. Veď rozohrajme si to. Unáme, kde oni behajú za loptou kľud a my dáme aj gole v 90. minúte. Tam som mi to hovoril na ihrisku, do piče všetkým. Tam sa niečo dialo. Na tom ihrisku, tam sa niečo dialo v retrospekt Trnavy. Však toto sme všetci cítili. Ale ja som sedel nad Karolom a my sme mu už aj mávali. Však nie, tak Trnava mal Karolka každý rád, len my sme na ňom kričali, však Karolko, prepáč, Rob Volačo, však idete alebo neidete, no? Čo to je? Čo to je na tom ihrisku? Oni hrali s takým nasadeným tá Rimavská sobota a ich tréner Sýkora Ďuričo robil. Chudák už je nebohý. Ale ako on ich motivoval finančne. No však, čo by ste robili, keby vám povedali, že za 45 minút si zarobíte 10-ročný plat? No a potom, keď sme mysleli, že to skončí z remizu, rozhodca pre nás odpískal pokutový gól! Áno! 6-11! Áno, penálta! Áno, penálta! Ja som dával taký krásny pas za obranu, obranca fauloval a rozhodca zapískal penálta! Ďusko, to bola taká penálta, to by normálne na FIFA mali premietať rozhodca. Áno. Hovorím si, paráda, výborné, 1-1, lopta stojí na bode, potrebujeme dať gól, ako sol. Áno, Ďusko ide kopať. Mali sme šancu dať na 2-1 v 90. minúte. Mohli sme to rozhodnúť v 90. minúte. A potom sa stala taká vec! Jeden z hráčov šiel za rozhodcom, že Jarovi mu chce niečo povedať. Sám som bol rozhodca 20 rokov. Čo sa ešte nasmal, pozrel na rozhodcu čarového šránku, chudák už je nebohý.
a fakla bola dole. No, a Stredák? Stredák, ja som síce Stredotník, áno. Ja toto meno si zapamätám do konca života. Stredák. To dnes ho vidím. Blondia. Rozbil sa za tým šrámkom, ale kúkneš na štanku a fakla je dole. Offside nebo. Tak prebo, na čo ide za ním? Na čo ten ide za ním? No proste si uvedomil, aké peniaze stráca. Keby sa zápas skončil remízou, hrá sa ešte jeden rozhodujúci zápas a to rozhodcovi vyhovovalo. Nech sa rozhodne v poslednom zápase a on si nechá peniaze odobra. No veľa ľudí vtedy ale nechce počuť, ale aj my sme chceli byť aj. Ten sporný moment si nedokážem vysvetliť. Priznám vám zlé pozitné postavenie, ktoré mi bránilo situáciu správne posúdiť. Verte mi, veľmi ma to mrzí a chcel by som sa ospravedlniť z celej futbalovej verejnosti, rovnako ako aj svojim kolegom a asistentom. Nebol to úmysel. Som rád, že som medzi kolegami našiel porozumenie a po odpíkaní trestu som pripravený presvedčiť o svojich kvalitách! Bola prerušená hra, tam boli strkanice, trma, 20 minút sa nehralo. A to všetko, to tam všetko nadávalo, po maďarsky. Pozor, nemám nič pod tým Maďarom. A to všetko kričalo, hajra, kaša, Košice, do toho, Košice! No. Vasko dosiahol, čo chcel. Stredák odvolal penáltu, že aj Šramka mával offside. No. A čo potom nasledovalo? Nie. To vám nemôžem ani hovoriť, to boli také emócie. Mirko vtedy nehral. Poď sem, Mirko, poď. On bol vykardovaný ešte z toho Bardejova. Inak, Mirko, to ti musím povedať, to bol taký sprostý faul v tom Bardejove. To som ti musel povedať. A on keď videl, čo sa tam deje, on chce... Ale počkaj, Mirko. Ešte nie, Mirko. On chcel ísť za tým Šrámkom. Ja sa to kúkám z tej tribúny a on im kamarátom, Šrupovi a Ferovi. Kúknite preboha, kam ten Miro ide? A teraz mi. A on sa rozbil za tým Šrámkom a takú mu vrátil! Až mu vyletela fanka z ruky. Ale prisahám, že si nevymýšľam. No nie, lebo niektorí ma označili za klamára. Ale nebohý Slavo mi to dosvedčil. Vidíte, už je tam aj Slava. No nie, 2 mesiace to budú, čo sme ho pochovali. No ale Mirka odvedí policajtu! Na. Šiel som za tým, či ja mám iba niečo som mu povedal, potom ma odvedli takí dvaja už pojedače, takí macani. Takto mu vykrutili ruky a ja sa na ňo kričal, že Mirko, preboha, čo si to spravil? On bol môj obľúbenec, viete? Preboha, pre taký ty dostaneš 10 rokov si nezahráš futbal. A viete, čo sa stalo? Predstavte, nič sa nestalo. Lebo Šaňo Vencel, to bol tréner našich brankárov, on bol Maďar. Áno, a tam, a čo tí policajti, to tam všetko bolo po maďarsky hovoriace. A on prišiel za tých policajtov a tak si jednomu vlepil. No, tedy bolo príšerné teplo, tam bolo 38 stupňov v tieni, tak tomu policajtovi takto čapica mu zletela, okuliare dole a Šanko zobral takto Mirka, posadil ho na striedačku a tým policajtom, neviem, niečo im tam pomadársky šebelil. No. No, a oni sa fakovali. Rozhod sa odvolal 11. To už bolo jasné, že celú túto vec má v rukách niekto silnejší. Tak funkcionár Košíc sa prechádza popri čiare s kufríkom v ruke. Čo tam má čo hľadať? Toho tam pustil vôbec. Kto sa môže len tak prechádzať na futbale popri čiare? Oni chceli, aby sme mali rovnaký počet bodov, aj my, aj Košice, aby sa potom hral rozhodujúci zápas v Prievidzi. Tak to aj malo skončiť. Ale neskončilo. A čo sa potom začalo dejať? To bolo neuveriteľné. Hneď po tej odvolanej penálte šla lopta do autu. A ja ešte kričím na chlapov, že máte čas. Lenže on to nehodil mne, on to hodil Peťovi Čmilanskému, tomu znabila hráč, chcel to posunúť Jarovi Hrabalovi a... Nie, to bolo takto, že
Či Milo mu dal krátku, no. Jaro to dobiehal a trafil i hráča do nártu. To ani nie, že by ten Soboťan chcel vystreliť a jeb, prehrávame 2-1. A tá lopta urobila takýto oblúk. Takýto. Ja som stál na tej 11. Na 16. stál za 11. som stál, ja mám doma z toho zápasu. Tak som stál na 11. a Romeo utekal naspäť do brány. Ja som to vôbec nerozumel, až potom asi pol roka. Na to hrala Brazília, Francúzsko, Roberto Carlos. Ne? Dal takto 35 metrov a takto jeb, obletelo okolo mňa. Ja som nemal šancu. Ty koko, čo ti jebe? Taký gól. Veď to je jeden z milióna možno. Z 2 miliónov. Ja som stál vtedy... Ja som myslel, že ma jebne. Potom ešte prídeš do Trnavy a niekto ti povie, že ty si predal zápas. Však ale taký gól to je naozaj, to je raz za 1000 rokov. Lebo keby mu trafil druhú stranu nártu, tak hádžeme out. Rozhodca nadstavil ešte 10 minút. Bol si vedomý, že urobil chybu. Keď sme dostali ten druhý gól, to už bolo cítiť, ako by na mužstvo padla deka. Do konca zápasu sme mali ešte 4 veľké šance. Úsilie bolo maximálne, ale... Ja som sa vlastne už miliónkrát zamýšľal nad tým, že kde sme to mohli takto dojebať. Hovorím vám, vymyslíme si nejaký signál, lebo kopeme s dorohou a kurva furt to isté. Zľava je, správa je. Veď vymyslíme si nejaký signál. Ale čo tam už navymýšľaš proste? Prehrávaš 2-1 a potrebuješ to čo najskôr dať do brány a proste to bola chyba, že nám vtedy odišli hlavy. Bolo vidieť, že idú, že chcú dať ten gól, že chcú ten titul do mesta donesť, však ľudia by ich na rukách nosili, ale... Máš proste zápas, že dáš gól uchom, rukom, zadkom. Lakťom a takedy sa môžeš pohybať. Makalo sa všetko. Najhoršie na tom je to, že potom prídeš do Trnavy a niekto ti povie, že ty si predal zápas, koko. Ale sme hrali proste od titul a mňa proste toto... Ja to naháňa 20 rokov, ja... Nemôže kvôli tomu spať. Pískol sa konec a ja vím len to, že v prvom momente bolo 90% ľudí cyklu. Žádný publikáni, ale všetci.
Stáň, hlavu, všetci vyseli na tých pičák a za 10 minút tam sme tribúny neustala. Thank you.
Ťažko sa ide hore. Ale veľmi rýchlo dole. Ja som v Trnave získal ocenenie tretí najlepší brankár Slovenska a keby som vtedy získal titul, tak som v repre. A už dávno nie som na Slovensku, už som niekde v prdeli. Ja som nechcel obísť Trnavu. Keby sme boli majstri, tak ešte 3 roky ostaneme. Tak som mal nastavenú zmluvu, ak budeme majstri, ostanem, ak nie, tak pôjdem do Austrie, Viedne. Na týždeň som odišiel na dovolenku. A keď som sa vrátil? Na mojom mieste v šatni už sedel tréner zo Slovana. Povedali, že Karol je odvolaný a nikto nevedel prečo. Ja v podstate doteraz neviem prečo odvolali, keď v podstate tých ľudí priviedol na tie tribúny on. Toto je jedna z mála vecí, ktorých sa s Karolom rozchádzame. Keď sa končila sezóna, pýtal som sa ho, reku, Karol, chceš trénovať ďalej? A on povedal, že chcem. Ale ja mám pocit, že v tej kabíne už nemáš čo povedať, že ťa neberú. A potom sme išli na prvé tréningy po sezóne a ja som videl, že to není on. Tak mu zase hovorím, reku, Karol, však ani ja nechcem, aby si išiel preč, ale aj ty sám predsa musíš cítiť, že v tej kabíne už to nejsi ty. Ale on to vyhodnotil tak, že ho tlačím do odstúpenia a potom tvrdil, že som ho vyhodil. Povedali mi, že to musím pochopiť. Z obľúbeného človeka som sa zo dňa na deň stal nechcený, ale to je normálne v trénerskom živote. Oni vtedy neboli schopní doceniť, čo sa v Trnave vybudovalo, čo pritiahlo ľudí na tribúny. Aká perspektíva, aká hra by Trnavu čakala ďalej. No a ja som bol v danej chvíli natoľko urazený, že som prijal ponuku Košíc. Ale chcel som sa aj dozvedieť niečo viac o tom, prečo som nezískal titul v Trnave. Prišiel Galis zo Slovanu, spravilo sa nové mužstvo, ale to už nikdy nebolo také ako predtým. Ako za Karola, ani futbal už nebol ako predtým. Mňa, Šmila, Tymka a Dusa vylúčili, údajne preto, že sme teda nezískali titul a že sme ovplyvnili zápas, čo je kravina. A potom som šiel do Dunajskej a som mal už 37 rokov, tam som o 2 roky, tak si hovorím, že kašlem na to a skončil som. No a čo? No tak som trávnikár, ale aj robím s chalami, mladší žiaci, starší žiaci. Ja to musím povedať, ja... Mňa úplne odrobnalo, že sme vtedy nezískali ten titul. A aj tie prémie, čo sme mali dostať, to ma úplne to ma zarezalo. Ja som mal úveri. Pán Káčik, prestali chodiť na fotbal, lebo tam už išlo o úvu. Prebrali to tí pravicovo orientovaní spoluobčani. Ale vtedy aj to fanúšikovanie bolo o inšom. To sme boli taká komunita, sme to prežívali. To nebolo o nejakých bitkách nekeho s nekým. To bola hrdosť, že fandíš takému slávnemu klubu, ktorý hrá taký krásny futbal. No, to bola taká hrdosť. Nebol som na oslavách titulu. Nikto ma tam nezavolal a s futbalom ja už nechcem mať nič spoločné. Nestojel majstro. Chuj. Ten titul. No nie, no hra nebola. Ale áno, boli výsledky. Ale to už neví ako dakedy. Keď sme byli ako Kone, Ajax, Fiorentinu, Derbykán. No, teraz je to Trnava, ktorá sa dostane do novín len tedy, keď hrá ze Slovanom. No lebo v ulicách musia byť policajti. Ale to, jak skončil zápas, tak to už hen v modránke nikého nezaujíma.
Kto by sa na to pozeral? 22 hráčov neorganizované pobehli po ihrisku, že z toho bolia oči. S tým herným prejavom by za mojej éry nikdy nezískali titul, lebo úroveň tých mužstiev bola úplne iná. Ale to sa už nepýta, za akých okolností. To poviem, jak je, poslednú dobu ma Spartak vôbec nezaujíma. Titul, boli slabí súperi. Oni zainvestovali, nakúpili 10 hráčov, čašník to chcel predať, tak tomu potreboval spraviť cenu, ale sami nič nevychovali. Nejakí neznámi Juhoslovani a Brazílci, kedy k Nidenescu, tak rozhodujú o majstrovi v lige, kedy vypadne v druhom predkole. Posledným odchovancom, ktorého predali za slušné peniaze, som bol ja. A tu je koľko rokov? Volali ma, keď bol titul, ale nešiel som. Aby mi nebolo ľúto, že som ho vtedy nezískal ja. Tá pachuť tam stále zostáva. Nič tak intenzívne som odtedy nezažil. Najprv taká eufória a potom... Až to bola taká doba vtedy. No a niekedy ľudia prestali chodiť na fotbal úplne. Ani sa im nečuduje. Tak nikdy neopustíme, my ťa Spartak nikdy neopustíme, my ťa Spartak.